Zrodila sa dohoda a Európa má ambicióznejšie klimatické ciele. Žiaľ, nie až také, ako hovorili vedci, že potrebujeme, ale stále si myslím, že je to krok vpred. Je teraz však čas prejsť od slov k činom. Potrebujeme, aby ľudia aj na Slovensku už čoskoro pocítili zmenu. Aby pocítili, že sa jednoduchšie dostanú k podpore na zateplenie svojho bývania, že začnú hromadne rekonštruovať verejné, ale aj súkromné budovy, že sa začne jednoduchšie získavať podpora na obnoviteľné zdroje, ale aj rozbehne sa premena priemyslu, začnú vznikať nové pracovné miesta a bude dostupnejšia a kvalitnejšia hromadná doprava.